Dobré ráno, vítam vás všetkých na dnešnej prednáške z teórie automatického riadenia 1. Dnes by sme mali dokončiť PID regulátor a začať tzv. Geometrické miesto koreňov, ale bude taká kratšia prednáška, lebo o 9. bude musieť skončiť, tak uvidím, kam vlastne dojdeme. Minule sme teda začali hovoriť uzavretý regulačný obvod. Povedali sme si, že môžeme ho uvažovať, keď je tá schéma podrobná, to znamená, že vieme, ako vyzerá proces, ako vyzerá merací člen, regulátor a akčný člen a odvodili sme si ku nej prenosové funkcie uzavretého regulačného obvodu. Zistili sme, že vždy majú rovnaký menovateľ, čiže majú rovnakú charakteristickú rovnicu, čiže póly uzavretého regulačného obvodu sú samozrejme rovnaké čitatele, čiže nuly majú rozdielne. A teda sme si urobili úlohu sledovania, to znamená, aby výstup sledoval žiadanú veličinu, úloha regulácie, aby výstup bol nulový, aj keď sú nejaké poruchy. No a potom sme si to zjednodušili, že do procesu sme si zahrnuli aj merací člen a akčný člen a opäť sme si odvodili teraz už zjednodušené prenosy uzavretého regulačného obvodu, teda zase od žiadanej hodnoty ku výstupu a od poruchy ku výstupu. A čiže toto tu je dobre sa normálne naučiť na spameť. GSGR lomeno 1 plus GSGR je najčastejšia prenosová funkcia, ktorú budeme používať. No a potom sme si povedali, že najjednoduchším regulátor, ktorý poznáme, je dvojpolohový regulátor, ktorý zapne na maximum, keď je regulačná odchýlka väčšia ako 0, na minimum, keď je menšia ako 0, čo spôsobuje kmitanie a preto sa vlastne urobil PID regulátor, alebo teda P regulátor, ktorý pre určitú regulačnú odchýlku nebude na maxime, ale bude lineárne rásť alebo lineárne klesať. No a to druhé, čo sme si urobili, bola I-zložka alebo integračný, alebo ako ja hovorím, pán pozorný a pán inteligentný, ktorý by nám mal odstraňovať trvalú regulačnú odchýlku. A tam sme niekde skončili. Povedali sme si, že ten integračný regulátor, že troška destabilizuje uzavretý regulačný obvod, pretože pridáva jeden nestabilný pól, lebo S menovateľ je nestabilný, S sa rovná nule, ale zároveň nám upravuje dynamiku tým, že pridáva stabilnú nulu a nuly nám zrýchľujú regulačný pochod, čiže budeme ju vedieť použiť na kompenzáciu niektorých spolov procesu alebo na ich úpravu. A som vám vysvetľoval, ako sa dostaneme vlastne k PI regulátoru tak, že sme si povedali, že na začiatku bol iba P regulátor ZR krát E a že k nemu sa pridával nejaký pomocný signál, posuvník bias, ktorý zlepšoval, aby nebola príliš veľká regulačná odchýlka. A samozrejme, ak by mala byť regulačná odchýlka nulová, ak E by malo byť nulové, tak bolo by ideálne, keby ten bias bol rovnaký ako skutočné riadenie. A na základe toho sa vlastne povedali sme si, že skúsme teda urobiť taký ten posun, ktorý bude sledovať skutočné riadenie s dynamikou prvého rádu. A z toho sa nám vlastne podarilo odvodiť PI regulátor. Dnes by sme to odvodenie urobili aj iným spôsobom, aby sme si ukázali aj ako vplývajú vlastne parametre PI regulátora na uzavretý regulačný obvod. Čiže ja by som sa prepol na tabuľu. A čiže povedali sme si, takto, zoberme si, že máme riadený proces GS, že to bude nejaký systém prvého rádu so zosilnením Z časovou konštantou TS plus 1, teda T, s menovateľom TS plus 1. Ja budem uvažovať prípad, že Z je 3 a T, neviem, koľko som, nie, Z je 2, pardon, Z je 2. Z je 2 a T bude
T-čko bude 5. Čiže Filip, keby som sa vás pýtal, keby som urobil prechodovú charakteristiku pre takýto proces, čiže na vstupe by bol jednotkový skok, tak výstup by sa ustálil na akej hodnote? Viete sa mi zapnúť na chvíľku a povedať? Tak výstup by sa ustalil na hodnote 2, na hodnote zosilnenia. Áno, výstup by sa ustalil na hodnote 2. A ešte mi povedzte, koľko by mu to asi trvalo, takémuto výstupu, aby sa ustalil na hodnote 2. No, ako dlho, keďže časová konštanta je 5, tak myslím, že to je reciproka hodnota časovej konštanty, alebo... A nie, nie. Tri až 5 časových konštant. No, takže takých 15 až, takých 5. Hej, až 25 sekúnd. Aha, čiže keby som to skúsil, ďakujem. Čiže Z a v menovateli by bolo TS plus 1. Áno, a dali by sme si stepke. Tak uvidíme, či ste sa trafili. Čiže ustalujeme sa na hodnote 2. A 3 až 5 časových konštant, čiže od tých 15 do 25 vidíme, že už sme skoro tam. Čiže áno. Dobre. Teraz by sme chceli ku tomuto procesu navrhnúť regulátor. A u toho regulátora by sme chceli, aby zosilnenie uzavretého regulačného vodu, vy ste si ho na cvičeniach označili ako KCL, ZCL? Rado, ako ste ho označili? Pardon. Koho sme označili? KCL, myslíš? Zosilnenie? KCL. Ja používam Kčka. Ja píšem Zka škaredo a tak vyzerajú jak dvojky a tak. Čiže to je moje ZCL, hej. Dobre, ďakujem. To by sme chceli pravdepodobne rovné hodnote 1, pretože chceli by sme, aby sledoval žiadanú veličinu. Čiže zosilnenie by sme chceli tady jednotkové a povedzme, že by sme chceli, že to bude ostane systém prvého rádu, ale chceli by sme sa hrať s časovou konštantou uzavretého regulačného obvodu a obyčajne by sme chceli, aby bola menšia, aby nám ten čas regulácie, aby bol lepší. No a čiže chceli by sme ten výsledný prenos G od Y ku V. By sme chceli, aby mal teda zosilnenie 1 časov konštantu TCL S plus 1. Zároveň, Timo, ako vyzerá prenos uzavretého regulačného obvodu, keď poznáme, a ešte som zabudol, mal by tam byť nejaký regulátor, ale ešte neviem presne, aký regulátor, ja si ho označím iba GR, neviem aký. Čiže keď poznám G a GR, Timo, ako by vyzeral prenos GY ku dvojité V? Aspoň myslím, že Timo, teraz zase neviem. Áno, som... Dobre, ja sa tu postupne, no. Čiže celkový prenos, a čo sme si povedali, že celkový prenos bude ako vyzerať? No, medzi výstupom a žiadanou veličinou. Áno, to je to, čo chcem, aby ste sa naučili na spameť. Aby sme dostali vlastne ten GS, Lomeno 1 plus GSGR. Áno, to je prenos medzi výstupom a žiadanou veličinou. Čiže ja to tam skúsim, skúsim to tam dopísať, čiže malo by to byť to naše G, a píšeme, to naše G krát GR lomeno 1 plus G krát GR. Áno. Ďakujem. Čiže keď tam teraz dosadím, GR nepoznám, len by som chcel vedieť, že čo to bude, aký regulátor, ktorý nám toto splní. Čiže za Gčko dosadíme Z lomeno TS plus 1 krát GR lomeno, alebo počkajte, urobíme to takto, že ešte to tam nebudem
Nebudem to tam dosadzovať. Dosadím to až na konci. Čiže keby som si z tohto vyjadril to GR, áno, tak by som dostal, čo by som dostal? No, keď to vynásobíme menovateľmi, tak dostaneme 1 plus GGR sa rovná GGR krát to naše TCL S plus 1. Dobre. Čiže 1 plus GGR rovná sa GGR TCL S plus GGR. A to som zblbol. Čo sa vlastne snažím? Snažím sa dostať GR odtiaľ preč. Robím to dobre. Čiže všade mám GR. To je tá nevýhoda, keď to človek robí na tom. Akože nevykráti sa ti GR, ak to sa ti nezdá, lebo stále tam máš jednotku. Stále tam mám jednotku, ale nie, no musím dostať GR niekam preč. Hej, idem to si. To je jedno, ako to urobím. Čiže ostane mi GR, z ľavej strany sa dostalo G, potom je z pravej strany minus GTCLS minus G. A tie sa mi vykrátili. Už ich vidím. Tieto sa mi tu vykrátili. Dobre, toto sa mi vykrátilo. No, tak potom... Dobre. Späť. Zotrime to celé. Neviem, ktoré budem tu písať. Čiže tie sa mi vykrátili a dostávame, že GR sa rovná 1 lomeno G T C L S. No, už je to lepšie. Dobre, čiže keď tam teraz dostadím 1 lomeno G bude T S plus 1 lomeno zosilnenie T C L krát S. Čiže mohol by som to napísať troška inak, no mohol by som to napísať ako T lomeno ZTCL a v zátvorke v menovateľi mi ostane iba S a v čitateľi mi ostane S plus 1 lomeno T. Je to dobré? TZTCL sme vyňali. Áno. Čiže môžeme písať, že to je T lomeno ZTCL 1 plus 1 lomeno T krát S. A opäť vidíme, že toto je PI regulátor. Toto je PI regulátor, pričom jeho integračná časová konštanta TI je rovná tej našej časovej konštante toho riadeného procesu a ZR je to naše T lomeno ZTCL. Čiže keby som napríklad povedal, že chcel by som mať takú istú rýchlosť regulácie ako predtým, čiže chcel by som povedal, že T a TCL budú rovnaké, aj keď to nedáva veľký zmysel, lebo pri regulácii chceme, aby ten proces bol regulovaný rýchlejšie, tak v takom prípade by ZR vyšlo 1 lomeno Z. A TI nám stále ostáva rovné T, 1 lomeno Z. Ak by sme T-čko dali, čo ja viem, keby sme dali, že TCL bude polovičné, alebo teda T-čko bude 2TCL, pardon, robíme to takto, T-čko bude 2TCL, tak ZR vidíme, že je dvojnásobné, 2 lomeno Z. Keby sme T-čko chceli 5 krát,
TCL, tak ZR bude 5 krát väčšie, 5 lomeno Z. No, čiže ako by sme to mohli urobiť, ako by sme to mohli urobiť v MATLABe? Keby nás zaujímalo G, Y, V, najprv si musíme definovať, čo je ZR, čiže povedzme, že ZR bude 1 lomeno Z a TI bude T, tak potom nás bude zaujímať regulátor GR, ktorý je, ako vyzeráme, čiže Z, a teraz to musím to prepísať ešte raz, čiže to je ZR a tu je TIS plus 1 lomeno TIS, tak to by sme to mohli. Teraz nevidíme, čo píšeš. Ďakujem. Tu som to začal písať. Dobre. Čiže potrebujeme, že to je ZR, to je veľké ZR, krát prenosová funkcia v čitateli je TIS plus 1 a v menovateli je TIS iba. Máme, dobre. A teda GYV sme povedali, že je GS G krát GR lomeno 1 plus G krát GR. Tak. Ide taká zložitá, dala by sa zrejme skrátiť, ale skúsme si ju nakresliť. Čiže nakreslíme si pôvodný a nakreslíme si GYV. Čo to urobí? Áno, vidíte, že máme rovnakú dynamiku, trvá nám to rovnako dlho. A samozrejme, že sme docielili, že ideme na žiadanú hodnotu 1, tou hodnotou zosilnenia. Keby sme chceli urobiť, čo ja viem, ten 5 krát rýchlejší, čiže dali by sme si, že TI, kdeže si TI, to není 7, kde sme definovali TI, aha, tam je TI rovná sa 1 petina krát T, nie, blbnem, TI ostáva, TI nám ostáva, ale ZR je 5 lomeno Z, takto. ZR je 5 lomeno Z a teraz GYV, nie je toto. Predefinujeme si regulátor a GYV si predefinujeme. Vyzerá to strašne. Čo mi povie, keď to troška minreál dám dole GYV? GYV, pomôže to? Pomôže, vidíte, jak nám to pekne vykrátilo. No a keď si ich samozrejme vykreslíme, kde si, tak vidíme naozaj, že miesto tých 15 až 25 sekúnd sa nám to teraz ustaluje za 3 až 5 sekúnd. Áno, a stále máme žiadanú hodnotu, sledujeme žiadanú hodnotu, presne hodnotu 1. Čiže čo z toho vyplýva ako poučenie, keď sa vrátim k tomuto nášmu príkladu. Čiže keď mám tu na obrázku nakreslených všetky teda nielen tu s rovnakou dynamikou, ale aj s dvojkovou, aj s peťkovou. Takže keď chceme nastaviť približne časovú konštantu integračného regulátora, tak ju môžeme zvoliť podobnú, ako je časová konštanta riadeného procesu. Ano, čiže vieme si na základe prechodovej charakteristiky odčítať tú časovú konštantu. A zosilnenie, keď dáme 1 lomeno zosilnenie procesu, tak získame riadenie, ktoré je rovnako pomalé ako bez riadenia, ale potom vieme, že keď začneme regulátor zvyšovať proporcionálnu zložku, keď začneme zvyšovať, tak nám rýchlosť regulácie bude rásť takisto.
No, čiže pamätajme si toto ako, ako pekný motivačný príklad, že ako nastaviť, keď vôbec nevieme, ako nastaviť parametre PI regulátora. Čiže integračná časová konštanta približne podobná ako časová konštanta procesu a zosilnenie minimálne 1/ zosilnenie procesu, ale obyčajne budeme chcieť oveľa väčšie. Ale približne nás to dostane na hodnoty, ktoré by sme chceli hľadať. Inak presne tieto veci sme včera použili pri Flexi. By bolo k PI regulátoru. Keď pôjdeme na ďalšiu zložku, to je D-zložka. D-zložka regulátora. Tak u D-zložky regulátora D-zložka je derivačný člen. Čo to znamená? Keď máme nejakú, čo viem, regulačnú odchýlku ako funkciu času a ona nejako vyzerá, povedzme, vyzerá nejako takto, tak derivácia znamená sklon tejto krivky, alebo teda priamka, ktorá sa tejto krivky dotýka. Toto je derivácia. No. Čiže DE podľa DT. Keď si zoberieme, že tu sme v nejakom čase T a tu budeme v nejakom čase T plus DT, nejaká malá zmena, tak tá naša regulačná odchýlka tu bude ET a tu bude E v čase T plus DT. Ano. A derivácia nie je nič iné ako sklon tejto krivky alebo ako tangens v tomto pravouhlom trojuholníku. Čiže derivácia je protilahlá ku prilahlej. Áno, čiže je to rozdiel medzi E, T plus DT minus ET a veľkosť lomeno veľkosť. Áno, protilahlá je tie dve Ečka, jedno minus druhé a prilahlá je dĺžka, je vlastne DT. Áno, čiže na čo je toto dobré? Čiže derivácia nám vlastne hovorí, ako sa nám regulačná odchýlka zmení v budúcnosti za nejaký čas. Čiže čím je tá derivácia väčšia, čím je sklon tejto krivky väčší, tak tým vieme očakávať, že o krok DT bude tá regulačná odchýlka o toľko väčšia. Čiže preto ja volám deregulátor derivačný ako pán dôvtipný, pretože on sa dovtípi, čo sa bude diať. Čiže kým pán pozorný proporcionálny regulátor sleduje, čo sa práve deje, aká je súčasná regulačná odchýlka, integračný ten sleduje, čo sa doteraz dialo a derivačný sleduje, čo sa bude diať ďalej. No, čiže môžeme približne povedať, píšeme. Samozrejme, mohli by sme ešte si tam dať nejaký parameter, čiže nebudeme mať regulátor U, ktorý bude iba DE podľa DT, ale bude tam aj nejaká konštanta, ktorú budeme volať derivačná časová konštanta, ktorá bude zosilňovať túto mieru sklonu. A samozrejme, keďže skúmame deriváciu, sklon, tak keď bude regulačná odchýlka ustálená, áno, keď bude regulačná odchýlka vyzerať nejako takto, tak keď je ustálená, tak jej derivácia je rovná nule a teda derivačný regulátor v ustálenom stave bude neaktívny. Čiže budeme ho používať len na zlepšenie prechodového deja. Ak by sme urobili Laplaceovú transformáciu, tak US by bolo TD krát a derivácia je S krát ES. Áno.
takto by nejako vyzeral derivačný člen v Laplaceovej transformácii. Ak by sme urobili prechodovú funkciu a prechodovú charakteristiku, čiže ako vyzerá výstupný signál UT, ak na vstupe je jednotková skoková zmena regulačnej odchýlky, tak on by vyzeral tak, že by vybehol ako keby do nekonečna a hneď sa vrátil a potom zase pokračoval. Takýto člen samozrejme fyzikálne nie je realizovateľný, aby to bol len taký nekonečný impuls a naspäť. Takže preto používame reálny člen derivačný, ktorý bude mať v šitateli TDS, ale v menovateli bude mať nejaké n krát menšiu časovú konštantu. Čiže takýto člen bude vlastne impuls, ktorý prejde systémom prvého rádu, bude mať jeden pol v menovateli a potom tá jeho prechodová charakteristika bude vyzerať už potom nejako takto. No, kresli moje. No. Že vybehne síce, ale potom začne pomaličky klesať pod vplyvom systému prvého rádu. No. Čiže keď sa vrátim, tak to je prenos tzv. Reálneho deregulátora. Čo teda vidíme ešte raz, čiže D zložka nám bude predikovať budúcnosť. Ak tam nedáme tú realizovateľnosť toho menovateľa, tak bude to vlastne len jedna jednoduchá nula. Ak to bude PD regulátor, ak by sme tam pridali aj zosilnenie, čiže v takom prípade by potom US, dajme inú farbu, US by bolo Z k R krát... Vidíme, čo píšeš. TDS. Nevidíme, čo píšeš. Aj nevidím. Tak to by vyzeral PD regulátor. Reálne by to samozrejme bolo aj s tým menovateľom, čiže reálne by to bolo Z R 1 plus TDS lomeno 1 plus TD lomeno NS. Ano, tak to nejako. V takomto prípade samozrejme vidíme, že tu máme jednu stabilnú nulu. Nemá žiaden pól, to znamená, počet pólov uzavretého regulačného obvodu nám nebude rásť, ostane konštantný, ale pribudne nám jedna nula. A vieme, že nula nám zrýchluje regulačný pochod, čiže D zložko budeme používať na to, aby sa regulačný pochod zrýchlil. Zároveň, keďže derivácia sleduje sklon, tak D zložka nie je vhodná vtedy, keď máme veľmi zašumený výstupný signál a veľmi zašumenú regulačnú odchýlku. No, ak by ten výstupný signál vyzeral takto nejako, tak čo ja viem, v tomto bode by bol sklon takýto, v tomto bode by bol sklon takýto, v tomto bode by bol sklon takýto. Čiže ak by sa mal výstup veľmi meniť, tak D zložka nie je dobrá, pretože reaguje prehnane. No, ale teda používame ju na to, aby sme zrýchlili reguláciu, pretože umiestnime ešte jednu stabilnú nulu niekam do uzavretého regulačného obvodu. No, čiže to je, čo sa týka PD regulátora. A keď to teraz celé pospájame, keď dáme všetky tri zložky dokopy, tak dostaneme PID regulátor, čiže proporcionálno-integračno-derivačný a mohli by sme písať jeho prenosovú funkciu napríklad v tvare ZR 1 plus 1 lomeno TIS plus TDS. Pričom pri tej derivačnej stále
píšem ideálny, ale budem myslieť, že tam je reálny aj s tým menovateľom. Toto je jeden z tvarov, ktorý používame pri PID regulátore. MATLAB napríklad používa iný tvar. MATLAB používa tvar, ktorý vyzerá takto P plus I lomeno S plus DS. Čiže vidíme, že ZR a P sú rovnaké, ale čo viem, Ičko je ZR lomeno TI a Dčko je ZR krát TD. A vždy na to musíme myslieť, keď prídeme k nejakému softwarovému balíku, ktorý, alebo teda k riadiacemu systému, ktorý implementuje PID regulátor, tak vždy musíme pozrieť, akom tvare ten PID regulátor je. A toto sú tie dva najčastejšie a ešte je tzv. Sériový GR, ktorý vyzerá takto ZR 1 plus 1 lomeno TIS, ale krát 1 plus TDS. Čiže niektorí výrobcovia robia aj, alebo implementujú aj takýto regulátor, aj keď si budeme odvodzovať asi o dve prednášky, čo je z Kogestádovú SIMC metódu, tak z Kogestád vychádza z tohto zápisu. Čiže to sú štruktúry regulátora. No a okrem týchto základných štruktúr ešte existujú rozličné podštruktúry regulátora. Možno by som začal tak, že by som si napísal US je teda GR krát ES. A vieme, že Ečko, regulačná odchýlka, je rozdiel medzi žiadanou hodnotou a výstupnou hodnotou. Čiže mohli by sme to napísať. Nevidíme ťa písať. Napríklad ten prvý tvar ZR 1 plus 1 lomeno TIS plus TDS krát žiadaná hodnota a mínus to isté ZR 1 plus 1 lomeno TIS plus TDS krát výstupná veličina. Prečo to takto oddelujem? Tie ďalšie typy regulátorov sa sústreďujú na žiadanú veličinu. Čo konkrétne? Ukážem vám ten ďalší slajd, o ktorom budeme hovoriť. Prvá vec, ktorá je tu, TD krát, toto je veľké S, je práve tento člen TDS krát žiadaná veličina. Čo sa vlastne deje? Žiadaná veličina, obyčajne ju meníme skokovo, že bola mala nejakú hodnotu a v nejakom čase T sme si povedali, že ju takto zmeníme. Ak to urobíme, tak PID regulátor práve v tejto derivačnej časti bude mať problém, pretože derivácia, keď je skoková zmena, tak derivácia je nekonečná, lebo tá priamka ide priamo do hora. Takže vygeneruje veľmi silný akčný zásah, a potom sa zase skľudní. A ak by sme to nechceli, tak mohli by sme tento člen tu na úplne škrtnúť a nechať derivačnú zložku iba na výstupe. Pardon, ja si tam kreslím. Čiže ešte raz, ja som si celý čas kreslil. Takže ešte raz, keď sa nám žiadaná hodnota zmení skokovo, tak derivácia v tomto bode je nekonečne veľká. Čiže keď by sme zrušili tento člen na žiadanej veličine, tak by sme odstránili veľmi silný, a po anglicky je to kick, kopanec, ktorým ten PID regulátor zareaguje, ak sa žiadaná veličina náhle zmení. Inak derivačná zložka ostane stále, pretože je viazaná na Y, ale už tu nedáme túto zložku a taký regulátor
sa niekde označuje ako PID, áno, alebo Honeywell ho označuje ako PID Bčkový. Áno, tento prvý označuje ako PID Ačkový, tento druhý označuje ako, čiže keď tam škrtneme toto, tak dostaneme PID Bčkový. Čiže to je jedna z modifikácií PID regulátora. Druhá z modifikácií PID regulátora je veľmi podobná a týka sa opäť žiadanej veličiny a proporcionálnej zložky. Pretože ak náhle zmeníme žiadanú veličinu, tak aj proporcionálna zložka nám urobí taký malý kopanec. Nie až taký veľký ako derivačná, ale stále. Čiže to je ďalší typ regulátora, ktorý toto škrtne. A zase kreslím a nevidím. Ďalší typ regulátora je, ktorý škrtne proporcionálnu zložku a dostaneme potom tzv. IPD regulátor. Áno, čiže žiadaná hodnota je iba I zložka a výstup je všetko. Áno, žiadaná hodnota je len I zložka, alebo Honeywell to volá PIDC regulátor. Čiže to sú možné. A potom samozrejme môžeme to skombinovať, že nedáme jednotku alebo nulu na žiadanú veličinu na proporcionálnu zložku, ale dáme tam parameter, označíme si ho B a takisto aj na derivačnú časť si dáme parameter C. Keď budú tieto dva nulové, tak dostaneme IPD, keď bude iba Cčko nulové, tak dostaneme PI pomlčka D. A často sa tam dávajú aj nejaké nenulové hodnoty, ktoré spôsobia pri zmene žiadaných veličín, že nebude taký veľký prekmit nariadení. Čiže niektoré riadiace systémy budete tam mať aj tieto parametre a budete sa s nimi vedieť potom pohrať. Čiže v podstate môžeme rozdeliť, tak ako som to aj písal, na tabulu, môžeme to rozdeliť na spätnoväzbový a priamoväzbový regulátor a teda schéma uzavretého regulačného vodu bude pozostávať z dvoch regulátorov. Jeden, ktorý bude spracovávať iba žiadanú veličinu, to je ten dopredný, a druhý spätnoväzbový, ktorý bude spracovávať regulačnú odchýlku, alebo teda výstup. A potom tie dva sa sčítajú. No, čiže to je, čo sa týka tých základných štruktúr PID regulátora. A povieme si ešte niekoľko praktických aspektov, ktoré sa pri regulácii vždy je nutné sledovať. A ten prvý je záležitosť obmedzení. Čiže čo robiť, keď máme regulačný obvod, v ktorom riadenie nemôže byť ľubovoľné, ale môže byť iba od nejakej minimálnej hodnoty do maximálnej hodnoty. My napríklad máme tu prípad, že účko môže byť iba medzi hodnotou 0,9 a 1,1. Ak urobíme takýto regulačný pochod, a ja myslím, že ho aj niekde tu mám, áno, mám a nemám, potrebujem si zobrať parametre tohto celého. Nie, to není tento príklad. Stop, dobre, vrátim to späť, nebudem to teraz robiť. Čiže ak urobíme reguláciu a riadenie bude obmedzené, vidíme, tu nám máme 1,1 je horné obmedzenie na riadenie, tak všimneme si, že výstup sa dostane do hodnoty 1, a potom namiesto toho, aby ostal na tej hodnote 1, on ide dohora a dlho, dlho nič nerobí. Nerobí nič, až v tom čase 20 sa zrazu rozhodne, že ide smerom dole. Hoci on by to mal urobiť niekde tu na. Áno. Keď si pozrieme ten druhý regulačný pochod, tam máme tzv. Anti-wind-up stratégiu, a hneď vysvetlím, čo to je, tak vidíme, že výstup vybehne hore, ale potom okamžite sa vráti. A toto je typ regulácie, ktorý by sme očakávali. Čiže keď uvidíme veľmi dlhú fázu, kedy máme preregulovanie a s výstupom sa nič nedeje,
a riadenie na obmedzení, tak hovoríme o tzv. Wind-up efekte alebo o pretečení integrátora. Ak si budeme vypisovať alebo vykresľovať integračnú časť PID regulátora, ktorý tam máme, tak zistíme, že tá rastie, narastie až príliš, po nejakom čase teda začne klesať a až keď klesne na nejakú rozumnú hodnotu, tak až vtedy ten výstup sa začne, alebo teda celé riadenie začne reagovať a teda aj výstup začne reagovať. Čiže vzniká to vždy vtedy, keď integrátor si myslí, že riadenie je také, ako vypočítal regulátor, ale v skutočnosti riadenie také nie je, lebo je orezané. Čiže tu na niekde na začiatku ten regulátor si myslel, že tam dá riadenie, čo ja viem, hodnotu 3. Ale keďže sa urezalo, tak ten integrátor stále rátal s tým, že tam išlo riadenie 3, ale my sme dávali iba 1,1. A preto ten integrátor stále pomaličky narastal jeho hodnota a až keď dosiahla nejakú, až keď sa niekam dostala veľmi pomaly, keď regulačná odchýlka sa preklopila jej znamienko, lebo doteraz bola kladná a tu je záporná, tak až keď bola záporná regulačná odchýlka, tak až vtedy ten integrátor začal postupne odoberať. A keďže bola malá záporná, tak jemu to trvá veľmi dlho, kým on odoberal z toho celkového pamäti integrátora, aby sa potom výstup dostal naspäť. Čiže je viacero spôsobov, ktorými môžeme urobiť tzv. Anti-wind-up, čiže urobiť stratégiu, ktorá zruší pretečenie integrátora. Ten prvý, ktorý je nakreslený na tejto schéme, spočíva v tom, že teda v každej z tých schém musí regulátor vedieť, aké sú obmedzenia na jeho výstupe. Áno, tento saturačný blok musí ho poznať. Prvá možnosť je, ako bol definovaný PI regulátor, že je to P regulátor plus posun a posun je preháňaný filtrom prvého rádu, tak do toho filtra prvého rádu nedáme riadenie U, ale dáme riadenie saturované. Áno? Čiže to, čo je saturované, to vraciame a dávame naspäť na filter prvého rádu PI regulátora. To je jedna možnosť. Druhá možnosť, keď nemáme možnosť priamo zahrnúť túto saturáciu do regulátora, tak druhá možnosť je porovnať si to, čo vychádza z regulátora, s tým, čo ide naozaj po saturácii do procesu. Ak si ich porovnáme a orežeme to na maxime, tak tento signál bude záporný, lebo tento signál tu na neorezaný bude väčší ako tento orezaný. Čiže bude záporný, ten si nejakou, nazvime to bulharskou konštantou, 1/TT, zosilníme a keďže je to záporné číslo, tak ho nejako zosilníme a to záporné číslo budeme vlastne odčítavať od toho, čo ide do integrátora. Čiže ako keby sme integrátoru povedali, že tá regulačná odchýlka je menšia a teda, že nemá toľko robiť. Ano, a tú konštantu TT obyčajne volíme približne porovnateľnú s konštantou integračného regulátora TI, alebo keď tam máme PD regulátor, tak urobíme geometrický priemer, čiže TI krát TD pod odmocnenou a dostaneme približne TT. No, čiže toto sú dve stratégie a skúsme si to na príklade dvoch zásobníkov kvapaliny a teraz to už budem musieť urobiť. Čiže zoberiem si dva zásobníky kvapaliny a ich parametre. Dajme si ich do MATLABu. Áno, máme ich tu. A schválne, keby som chcel vedieť, ako vyzerá dynamika tohto procesu, keby som si urobil prenosovú funkciu z state spaceu. Môžem to takto písať? Uvidím, že tam mám tie matice A, B, C, D. Áno. Filip,
Vy ste vtedy začali. Na akej hodnote sa asi ustáli takáto prechodová charakteristika? Keby sme mali takýto prenos. Nepotrebujem presné číslo, povedz si mi, ako ho získame, že na akú hodnotu sa asi ustáli. Teraz to lebo som nevidel, takže no, približne 1,2. Povedzme. Ako vypočítame teraz zosilnenie tohto procesu? Myslíte, ale teraz tu, čo vidím na obrazovke, to G rovná sa 1,185 lomeno S na druhú. Zosilnenie získate tak, keď dáte za S rovné 0. Čiže keď no, tieto členy vypadnú, áno, tak je vlastne 0,16. Ja si to dám. 0,16. Približne 7,3. Ako by vyzeral, áno, približne 7,3. A Filip, povedzte mi približne dominantnú časovú konštantu tohto procesu. Miro, ty aj niekoho z nás počuješ? O, podľa mňa nie. Ja. Podľa mňa nás nepočuje profesor Fika. Jaj, lebo ja sa asi nie, mne to tiež tak prišlo. Haló. Profesor má niečo za audiom. Kde mám? Vidím niečo v čete, nevidím. Zrejme nás nepočujete. Miro, máš niečo? Áno. Čiže vy ma počujete a ja vás nie? To je pekné. Slúchaná. No, čo teraz? Počuješ? Rado, hovor. No, hovorím. Počuješ? Rado, hovorí. Hovorím. 1, 2, 3, check. 1, 2, 3, Slovak. To ešte raz. Hovorím. Dobre. Hovorím. Dobre. Idem si pustiť nejakú hudbu, či počujem. Hudbu počujem. Dobre, to je dobrý základ. Rado hovorí. Možno si aj pustím kameru, ak pôjde. Rado hovorí. Zvyšok ma počujete? Filip, vy ste v poslednej základe. Áno, my vás počujeme. Dobre, tak máme iba pána profesora, ktorý bohužiaľ... Viem to v týchto 10 minútach urobiť, takže budem musieť zastaviť dnešnú prednášku a anti-wind-up urobíme na budúce. Dobre, čiže mrzí ma to. Rado, vy ste ma počuli doteraz? Pokývam hlavou. Ja aj počuli, aha, prepáč. Dobre. OK, takže ďakujem veľmi pekne, ospravedlňujem sa za technické problémy a vidíme sa, alebo teda počujeme sa, dúfam, že sa počujeme na budúce. Dobre, zatiaľ, dovidenia. Dobre.